Národná rada Slovenskej republiky odmietla pristúpenie k Istanbulskému dohovoru obsahujúcemu gender ideológiu 25. februára 2020. Teraz chcete, aby Európska únia pristúpila k tomuto dohovoru ako celok a že vlastne takéto uznesenie národných parlamentov slovenskej vlády neznamená nič, že to tu nikoho nezaujíma. Viete, každý normálny človek samozrejme je proti násiliu na ženách, ale samozrejme každý normálny človek takisto odmieta prepašovávanie gender ideológie, aká je v tomto dokumente. My sme vstupovali do Európskej únie na to, aby sme mohli slobodne obchodovať a slobodne cestovať. Nie na to, aby nám Brusel alebo Štrasburg určoval, že neexistuje mama alebo otec, ale existuje rodič jedna alebo dva a že to isté dieťa môžu porodiť oficiálne dve ženy alebo dokonca dvaja chlapi. Viete, ja sa tu niekedy cítim ako v bláznici. Istanbulský dohovor určite má svoje pozitíva, ale nemôže byť jediným svätým grálom a dokumentom, ktorý hovorí o boji proti násiliu na ženách. To sa dá dosiahnuť aj inými, normálnejšími spôsobmi.